domnievame sa, že pán doktor Holeštiak je určitou alternatívou pre občanov Čace vybrať si vhodného kandidáta. Mám taký pocit, že Čaca už dlho prešlapuje z miesta na miesto, stagnuje a ako si zaostáva za inými okresnými mestami v rámci Slovenska. Domnievam sa, že na čelo mesta musí prísť človek s víziou, ale aj s určitou vnútornou dynamikou a pán doktor Holeštiak takýto človek je, čo napokon dokázal aj vo funkcii riaditeľa jedného z najväčších úradov v kraji, teda na čele úradu Žilinského samosprávneho kraja. Treba povedať, že práve na tomto úrade dokázal, že je schopný manažer. Tento úrad riadi viac ako 120 organizácií a má viac ako 10 000 zamestnancov a myslím si, že pán doktor Holeštiak dokázal, že a jeho zásluhou sa tento kraj rozvíja v rámci Slovenska ako jeden z najrýchlejšie rozvíjajúcich sa krajov. Takže myslím si, že má na to absolútnu kvalifikáciu, má na to schopnosti, má na to entuziazmus. Je to človek, ktorý má víziu a myslím si, že pre občanov Čace, ktorí sú sklamaní z toho dlhoročného vývoja v meste Čaca, môže byť tou priateľnou alternatívou. Aj preto sa naša politická strana rozhodla doktora Holeštiaka podporiť. A napokon tá koalícia, keďže on je dlhoročný člen Slovenskej národnej strany, tak tá koalícia Smeru a Slovenskej národnej strany na kraji, kde vo vedení, kde predseda bol náš krajský predseda Smeru a riaditeľ úradu bol pán doktor Holeštiak zo Slovenskej národnej strany. A práve táto koalícia dokázala, že vedia ten kraj posunúť dopredu, tak sa domnievame, že aj v Čaci môže táto koalícia priniesť úspešný rozvoj tomuto mestu, ktorom sme sa všetci narodili.